Takto sa pripravuje obed na internáte. Pán profesor Jurica vám to ukáže. Pozrite jeho zanietenie pre túto vec. Pozrite sa, ako to pekne krája. Toto je šéf kuchár, podľa mňa. Čisté prostredie, pekný podklad. Extra. Ostrý nožík. To všetko vedie k úspechu. Pozrite, nie je to nádhera. Čekaná. Teraz sa to pekne nahrnie a aplikuje do riflovanej kanvice, ktoré je už vopred polievočka. Čo nám z toho vznikne? Gulášová polievka s mesom. Naberieme, máme ešte posledné. Ešte na sem padla jedno, dodvihne aj tu. Dobre. No a tuto vedľa sa nám varia párky v ďalšej kanvici.